Počuj, kamoš, nie je to tvoja hudba? Čože, ty skladáš muziku? Nie, oci, ako ti to napadlo? Nemám vôbec sluch. On si len robí zo mňa srandu. Jasné, je to sranda, ako vždy. Muzika je mu na míle vzdialená. No mne sa to vtipné nezdá. Upozorňujem vás, že už viac nebudem tolerovať tie vaše hlúposti. Mám na práci dôležitejšie veci, ako zachraňovať vás z vašich somarín. Dobre, nechaj nás tu, ocko. Na fiestu ideme sami. Nie, ja chcem ísť tiež. Idem povedať tomu profesorovi, kde je jeho miesto. Nie, oci, prosím, nerob to. Nemôžeš ma pred všetkými zosmiešniť. Keď ťa to tak strápňuje, mal si na to myslieť skôr, ako si to urobil. Niekedy je lepšie, keď si nevšímajú, že existuješ. O mňa sa moji nestarajú a teba vaši takto hýčkajú. Teraz ma pochová. Počuj, prepáč mi to s tou muzikou. Nikdy to už nehovor. Čakám ťa. Prepáčte, pane. Už idem. Výborne, Kto bravo! je to zodpovedný za toto? I ja som zodpovedný. Kto ste vy? Som Leon Bustamante a chcem, aby ste mi vysvetlili pár vecí. Prečo ste mi nepovedali, čo sa stalo Diegovi? Napadne ho delikvent a ozbrojená banda? A vy nepovažujete za potrebné mi to oznámiť? Pozrite, pane, zvládal som situáciu. Nebolo to nič vážne. A pre Diega bolo dôležité, aby to nevyšlo najavo. Ale kto ste vy, že rozhodujete, čo je vážne? Povedali ste to. Som tu za to zodpovedný. Ako presne zodpovední ste? Môj syn si išiel priamo pre problém. Ušiel a vrátil sa do tej dediny. Musel som zasiahnuť a zadržať výtržníka. Ale mojou úlohou je pracovať, aby som sa stal štátnym tajomníkom. A nie riešiť problémy zapríčinené nezodpovednosťou nejakého profesoríka, viete? Prepáčte, pane, ale svoje povinnosti si plním. A keď s tým má niekto problém, budem sa o tom rozprávať s osobou, čo ma zamestnáva. A nie s vami. Keď budem chcieť... Pst. Poďte. Keď ja budem chcieť, nebudete pracovať už nikdy. Počuli ste? Bolo to riadne dusné. Zdraví, moji šťastlivci. A ty tu čo robíš? Prišiel som vás zachrániť. Prečím? Pred Teom. Práve sme si vymenili izby. Dobre, okej, aspoň sme sa oslobodili od toho idiota, nie? A okrem toho vám prinášam prekvapenie. Nie. Toto? Nie! Aha. No, dobré prepitné zatiaľ vždy zabralo. Kamoši. Hej, toto je nelegálne, kamarát. Nemôžeš to robiť. Myslím si, že si budeme rozumieť. Neblbni, kamoš, dáme si jednu, nie? A pozri, necháme ti tú najlepšiu posteľ z celej izby. Super. A zmeň výzor, Teo. No áno, to by si S mohol. nami ti bude oveľa lepšie ako s ostatnými. Takže je čas rozdeliť sa. 100 pre Uvidíš. teba. 100 pre teba. Čo? A 100 pre mňa. Prečo mi to dávaš? To je za výmenu izby, Teo. Toto je génius, obral Giovanniho o 300 pesos len za výmenu izieb. Obral si ho, aby si mi pomohol? Teo, nie, neobral som ho, aby som ti pomohol. Len prosto nemám peniaze, takže... Takto ich získam jednoducho a hodia sa mi. Áno, mne tiež. Ďakujem, Miguel. Vieš čo, ja to nechcem. Pozri, Teo, keď budeš trucovať a tvrdiť, že ti nepomáhame, bude to tvoj problém, jasné? Lebo takto to nie je. Nie je to žiadne trucovanie. Ja ich prosto nepotrebujem. A vy áno. Super. Áno. Súhlasím. Podáš mi lupienky? Tak na polovicu. Už nie sú. Hej, chalani, nie ste hladní? Trochu áno. Aké sendviče máš rád, Niko? Tuniakové, alebo vajíčkové, to je jedno. A ty, Teo? Nie, ďakujem. Ja nechcem nič. Nemám rád sendviče. Nemá apetít. 150.
Videli ste toho chlapíka dole? Je to monštrum. Á, princezná, zvykaj si, lebo ten pán bude tvoj svokor. Nie, nech sa najprv stane sirota, až potom si ho vezmem. A o niekoľko rokov budú obaja rovnakí. Buď ticho, ani náhodou. To je horor. Nie. Dobre, dievčatá, ideme spinkať. Ako princezné. Pozri, toto je super. Hrozne ma bolia nohy. Strašne Pane Bože. unavená. Kto nechal zapnutú telku? Ja nie. Nehovor. Niekto tu je. Čo tu robíš? Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio VDSP. Zvukový majster Martin Škorupa, produkcia Jana Polakovičová, asistentka réžie Lucia Maršovská, preklad Ľubica Lukáčová, dialógy Zuzana Vačková, dramaturgia Albert Jurčišin, réžia slovenského znenia Jana Strnisková.